Tak ahojte ľudkovia, zdravím vás túto peknú nedeľu. Chcel som celé to Rally Martin nejaké okolnosti, udalosti takto zhrnúť a prebrať to s vami takto nejakým príspevkom, aby som to nemusel všetko písať. Myslím, že to je jednoduchšie. V prvom rade by som chcel poďakovať hlavne AOS klub Poprad, proste chalanom, organizátorom, ktorí to všetko zorganizovali spolu s Mírkom Tomkom a ktorí robili úžasnú robotu a celé to pripravili, zorganizovali, zmanéžovali, aby sa ten závod uskutočnil tak, ako bol priateľovi pretekovi Stanovi Hanzelimu a všetkým z AOS klub Poprad. Naozaj úžasný pretek, samozrejme sú tam detaily, na ktoré budeme musieť v budúcnosti popracovať. Bol to pre mňa takzvaný taký nejaký skúšobný pretek. Chcel som hlavne priniesť Rally Martin do Martina, vyskúšať, ako to bude fungovať, aké budú odozvy, ako to bude, takže samozrejme dá sa do toho dať o mnoho viacej energie, síl a programu, ale budúci rok verím, že sa do toho zapojí finančne viacej aj mesto a bude to na ešte väčšej úrovni, ako to bolo. Každopádne naozaj nemám na to ani slov, koľko množstvo fanúšikov a ľudí sa dostavilo na toto podujatie. Naozaj som to mesto nevidel tak plné už veľmi dlho a pripomenulo mi to obdobie predcovidové, kedy sa tí ľudia stretávali piatky a to mesto bolo plné naozaj, ten mestský okruh, rýchlostné skúšky, proste naozaj bolo to niečo úžasné a verím, že na budúci rok to bude ešte väčšie a ešte väčšia show a takisto si myslím, že aj z pohľadu jazdcov sa mnoho jazdcov odhlasilo alebo neprihlasilo, pretože možno to považuje, že to bude nejaké fiasko a práve naopak si myslím, že to bol pre mňa zatiaľ najúspešnejší pretek tohto roku, čo sa týka fanúšikov, divákov, atmosféry a všetkého. Takže naozaj ľudia, ďakujem vám v mene celého motošportu, že ste sa takto zapojili a prišli nás povzbudiť a podporovať a naozaj vás bolo vidno úplne všade na tratiach. A úplne všade, proste bolo to super. Čo sa týka organizácie, vznikol tam piatok problém s pánom starostom z Turčianskeho Jasena, ktorý vlastne hovorí môj názor, moje informácie a z môjho vedomia, ktorý vedel o tom, že bude sa konať rally celý rok, takmer pol rok. Vedel, ako to bude. Všetko bolo fajn, všetko bolo súhlasené a posledný deň tam s výhovorkou vraj, že to ľuďom sa to nepáči a podobné, zrušil časť rýchlostnej skúšky, ktorá viedla cez Turčianske Jaseno. Myslím si, že to bol hlúpy krok, pretože z týchto informácií, ktoré mám, sa tým žiadni ľudia nestali, ale stalo za tým pár jednotlivcov, ktorí si myslím, že určite teraz zmenili názor, pretože tí ľudia v tej dedine na nás čakali ako na jazdcov a zrazu sme prešli ako pre jazdovom móde, čo boli viac sklamaní a skôr si myslím, že ten starosta si urobil zlé meno ako meno, že stojí za nejakým davom alebo niečím. Skôr si myslím, že urobil opačný krok, ako mal spraviť. Napriek tomu, že ten závod bol vedený pod primátorom mesta Martin, takže skôr nerešpektoval vyššie záujmy a nemyslím si ani, že rešpektoval dav ľudí, pretože zhrnieme to, skôr si myslím, že si spravil sám sebe nepriateľov, pretože sa nehal ovplyvniť pár jednotlivcami a pokazil tak závod. Čo sa týka mesta Martin, takisto nám dalo spolu s bezpečnostnými zložkami obrovskú pomoc, čo sa týka areálu, priestorov a
rôznych vecí. Samozrejme, môj názor je, že mesto Martin by sa malo viac finančne zapájať do takýchto aktivít, pretože teraz po funuse si verím, že zhodnotili, že to malo prínos pre akékoľvek krčmy, reštaurácie, hotely, samotné mesto, že tí ľudia proste naozaj z toho komfortu domáceho vyšli, stretli sa, užili si zážitok a bolo to určite niečo viac ako to, že niekto prejde 100 bicyklov a pokračujú ďalej, vidí ich 30 sekúnd a stojí to kopec desiatok tisíc eur, takže verím, že budúci rok mesto Martin pomôže takejto akcii viac ako tomu bolo tento rok. Čo sa týka samotnej bezpečnosti, tak si myslím, že to bolo veľmi dobre zvládnuté, pretože okrem nejakých pár drobných nehôd, kedy to jazdci s nejakou technickou chybou zahodili sa, chvála Bohu, nikomu nič nestalo. Ľudia boli úžasní, rešpektovali tie pokyny, neboli zrušené rýchlostné skúšky kvôli ľuďom a naozaj bolo to super. Dokonca tí starí ľudia v tých dedinách, ktorí proste nosili tým fanúšikom rôzne občerstvenie. Proste pripadalo mi to ako v 90. rokoch, keď bola nejaká zábava niekde, tak taká súdržnosť. Takže to mi dalo znak toho, čo si myslím, že ten motošport nás proste spája a je to niečo iné ako futbal alebo hokej. Samozrejme rešpektujem aj futbal, aj hokej. Veľmi ma prekvapil účasť médií, pretože naozaj tam prišiel obrovský počet médií, STV, Markíza, Joj a všetko bez toho, aby ich niekto prosil alebo tak. Samozrejme, neskôr to bolo odvysielané aj v správach, takže ma teší, že práve Rally Martina získalo takú pozornosť médií a všetkého, ako získalo a verím, že budúci rok to bude ešte viac gradovať. Takže ďakujeme aj médiám za to, že sa k tomu postavili tak, ako sa postavili. A verím, že to pomohlo zaujať aj firmy, pretože rôzne podniky a reštaurácie, pretože tento šport alebo organizovať takú súťaž stojí obrovské množstvo financií a málo kto si to uvedomuje. Jedna vec je zábava, druhá vec je, že to treba zaplatiť. Takže určite by bolo fajn, keby sa našli akýkoľvek partneri alebo firmy, nie na podporu mňa, ale podporu motošportu ako takého alebo organizácie, pretože naozaj sú to obrovské financie, ktoré vo finále zabezpečia to, že si to všetci užijeme, ale niekto to zaplatiť musí, takže pevne verím, že teraz videli podniky, že to má zmysel, že tá reklama dokáže byť obrovská celoslovenská a že môžu na tom profitovať a môžeme si pomôcť všetci navzájom. Takže ak by niekto mal do budúcna záujem spolupracovať, pomôcť nám, tak určite sa mi ozvíte na Instagram Hooligan Racing Team. Budeme za to určite vďační. No a čo sa týka samotného závodu, tak bohužiaľ, ako ste asi už aj čítali, s Julom Abdalským, s mojím spolujazcom sme ukončili spoluprácu a budeme pokračovať ináč, takže môžete si o tom prečítať. Stalo sa to, čo sa stalo. Julčík jednoducho nejakých stresujúcich trošku zastresoval a pichol výjazd zo servisu časovú kontrolu o 10 minút skôr, takže nám to zabezpečilo 10 minútovú penalizáciu. No s tou penalizáciou sa už nedalo nejak bodovať. Samozrejme pre mňa tá motivácia, možnosť bojovať nejaký titul na Slovensku, teda titul majstra Slovenska, bohužiaľ pre tento rok padla, takže budeme sa snažiť bojovať o vicemajstra, čo je tiež krásne miesto, ale hlavne chcem povedať, že Jul
Luko odozdal kartu v piatok, tak preto sme nemohli štartovať nočnú rýchlostku, nočný okruh druhýkrát. Napriek tomu som bol tak strašne znechutený a demotivovaný a málo kto vie, koľko strašne veľa energie a síl za tým organizovať ten pretek. Aký veľký tlak za tým všetkým je. A keď sa stane takáto vec, tak proste celá tá motivácia, to všetko si človek povie, že to proste bolo zbytečné. Takže ťažko som hľadal v sebe ducha alebo motiváciu odštartovať na druhý deň. Ale samozrejme, to ako som povedal, je to o disciplíne a jednoducho nemohol som to spraviť ľuďom, že by som tam proste sa neukázal a neodštartoval, takže som sa rozhodol štartovať. Bolo treba samozrejme prehovoriť aj Jula, pretože samozrejme z tej situácie bol tak sklamaný, že chcel okamžite odísť domov. Veľmi sa za to hanbil, pretože sú chyby, ktoré sa stávajú a sú chyby, ktoré sa jednoducho nestávajú, neakceptujú a neodpúšťajú, takže chápem aj Julovú frustráciu. Napriek tomu na druhý deň si myslím, že nedali sme do toho všetko, pretože samozrejme podvedome pracuje a vie, že o nič nejde, takže určite nejaké rezervy, kde sme mohli tlačiť viacej, tam v podvedomí boli. Pretože vedomie chcel závodiť, takže určite by som vedel prijať o mnoho väčšie riziko, ako som prijal, ale to sú veci, ktoré robí bohužiaľ podvedomie. Napriek tomu som veľmi rád, že sme mali všetci rovnaké podmienky a bol to závod, ktorý bol pre nás všetkých novým, takisto ako aj pre mňa, pretože jedna vec je vedieť, kadiaľ vedie závodná trať, čo som aj vedel, pretože tie trate poznám, ale nikdy v živote som na nich nejazdil na závodnom aute a tak sa mi to isto aj potvrdilo v závode, že proste boli úseky, ktoré som vedel, že sa dajú ísť na civilnom aute rýchlo a jednoducho na závodnom aute som ich prebrzdil, lebo som zistil, že tam šmíka asfalt, tam to ujde, tam to šmíka, takže tie podmienky sme mali všetci rovnaké a tým, že to sa opakovali tie rýchlostné skúšky a boli z môjho poznania, z môjho vnímania jednoduché na rozpis, tak si myslím, že po prvom prejazde v tom mali všetci úplne jasno a teší ma, že sme dokázali s Jarom Elicharkom naozaj aj Romanom Odložilikom ísť v tesnej špici a naozaj tie rozdiely medzi nami boli 2-3 sekundy. Stále nám tam samozrejme chýbala tá sekunda 2-3-4, ale to ma vôbec nejak netrápi. Dokázali sme si, že pokiaľ tie podmienky sú na vyrovnanej úrovni, tak dokážeme naozaj ísť aj s tou najväčšou špičkou. Samozrejme, Jaromír Elicharik tiež urobil nejakú chybu a pichli 3 minúty penalizáciu, čo ma mrzí, pretože mohlo to byť zaujímavejšie, keby sme obidva nedostali penalizácie, ale keby sa motošporte nehrá, pretože keby sme my nedostali penalizáciu, možno by sme vyhrali, takže je to úplne jedno. Kvôli ľuďom sme teda celú sobotu odzávodili, ani jednu rýchlostnú skúšku som nepredal, ani jednu rýchlostnú skúšku som si nepovedal, že nejde o nič, veď ideme sa len voziť, takže naozaj som závodil a snažil som sa, tak som povedal, samozrejme, mám limit na riziko, kedy by som vedel zobrať na seba väčšie riziko, ale v tomto štádiu to potrebné nebolo. Takže som rád, že sme si boli konkurencieschopní. Samozrejme ďakujem, aby sme sa pochopili, ja som jazdec, ktorý nechce vyhrávať len nejaké nezmyselné závody a MRC a neviem všetko možné. Samozrejme som tým prešiel, aby som sa naučil jazdiť, ale keby som bol typ jazdca, ktorému ide o nejaké poháre alebo len výsledky, tak si viem nájsť súťaže, kde by som bol vždycky prvý. Ale to nie je moja cesta, takže hlavne chcem poďakovať Jarovi Elicharkovi, ktorý
ktorý tým, ako mu sadlo to auto, je obrovský talent. Skôr si myslím, že ešte viac ako talent je proste vyjazdený človek, ktorý jazdí 20 rokov a naozaj takisto to, čo predviedol minulý týždeň v Čechách, kde jazdil naozaj vysokými jazdcami. Napriek tomu, že závod poznal, tak dokázali obrovské rýchle časy a naozaj klobúk dole. A som rád, že máme práve jeho na Slovensku a že práve on jazdí na Slovensku, pretože je nás tu veľmi málo a práve on ma ťahá, pretože pre mňa by to nebolo žiadne víťazstvo a takisto asi ani pre ľudí, keby jednoducho prídeš na závody, vyhráš, dostaneš, pretože nemáš konkurenciu, ideš domov. Takže som rád, že práve Jaro nás teda aspoň mňa osobne ťahá, že tu závodí a že napriek tomu po toľkých rokoch má tú chuť závodiť a že ma určite potiahne, takže budem robiť všetko preto, aby aj jeho to závodenie bavilo, aby som mu to nejak revanžoval, že bude musieť závodiť do toho všetko, tak ako v posledné obdobie dáva. Takže to ma takisto teší. Samozrejme Roman Odložilík, ktorému gratulujem k výhre. Je to tak, ako to je, možno by to bolo celé ináč, ale gratulujem mu k víťazstvu. A naozaj skúsený jazdec, dlhoročné skúsenosti, takže je to super, že tu závodí. Takže to z pohľadu našej penalizácie jazdcov a tak. Čo týka jazdcov, verím, že všetci boli spokojní. Snažil som sa tie rýchlostné skúšky vybrať tak, aby tam boli úseky aj rýchle, aj technické, aby to bolo aj šmykľavé, aj aby to malo dobrý grip, aby tam boli aj rýchle zatačky, aj pomalé, aby tie retardéry, ktoré sú tak nešťastné, aspoň neboli penalizované, takže to sa nám podarilo dať tam 1-2 retardéry penalizované, ale nebola to žiadna tragédia, to sa asi nájde v každom závode. Takže verím tomu, že budúci rok spravíme veľký dvojdňový závod a jazdci si to užijú ešte viac, takisto aj fanúšici. Takže verím, že jazdci boli spokojní. Naozaj tá atmosféra bola úžasná, tí ľudia prichádzali z Čiech, z Moravy, z Bratislavy, z Košic, takže je fajn, že ten Martin je také centrum toho Slovenska, že každý má k tomu Martinu bližšie. Možno ma mrzí aj čo týka posádok, že na Slovensku je o mnoho väčšie množstvo posádok. Myslím si, že ak všetci robíme preto, aby motošport bol na Slovensku lepším, tak každý z nás by si mal vstúpiť do toho svedomia. A aj keď nemá niekto čas, aj keď to nedovoľuje povinnosti alebo niečo, tak sa skúsil si nájsť čas na tie preteky a prihlásil sa na ne, pretože my to robíme všetci len pre fanúšikov a pre jazdcov. Takže organizátor organizuje rally preto, aby sme sa my jazdci mali kde voziť a my jazdci jedine ako to môžeme sa odďačiť tým organizátorom, že vôbec si dajú tú námahu, tak je sa na ten pretek aspoň prihlásiť a ísť sa odviesť. Takže myslím si, že na Slovensku je ešte veľmi veľa posádok, ktoré by vedeli jazdiť, pomôcť, urobiť show a zabaviť sa. Takže mohli by sme na tom všetci spoločne popracovať, aby to mal každý z nás jednoduchšie. No a čo ma ešte také napadá? Samozrejme, veľké ďaká patrí aj polícii. Bohužiaľ, asi viete, že boli sme párkrát kontrolovaní, odstavení. Ja to z môjho hľadiska, aj keď jazdcom sa to nepáči, rešpektujem, pretože rally je aj o tom, aby bol ten poriadok. A na tento prvý ročník, aby každý vedel, že proste to, že má niekto závodné auto
dokáže rýchlo jazdiť, neznamená, že teraz budú robiť krížom krážom hodiny po cestách a urobia si z toho dobrý deň, takže ja myslím, že polícia urobila super prácu a jazdci si rešpektovali pravidlá cestnej premávky a nedošlo k žiadnym kolíziám, problémom ani nič podobné. Ten mestský okruh naozaj preplnený ľuďmi, takže to ma veľmi potešilo, že také množstvo ľudí sa tam zišlo a fandilo všetkým tým autom a tak veľký ten záujem o ten motoršport bol. Naozaj buďme pracovať na tom, aby to bolo celé lepšie, aby sme dokázali pritiahnuť aj posádky zo zahraničia, pretože ja jazdím v zahraničí a myslím si, že tento závod bol na zahraničnej úrovni, ktorý si myslím, že by potešil aj akéhokoľvek zahraničného jazdca. Či už by to bola česká špička, tak myslím si, že ani s rýchlostnými skúškami, ani s účasťou, ani s fanúšikmi sme sa nemali za čo hanbiť a naozaj to bolo na veľkej úrovni tá návštevnosť, takže verím, že aj české posádky budúci rok zvážia prihlásenie a ten zážitok samotný, aby videli, že aj tu je malá barónka na Slovensku. Takže tak, ďakujem vám ešte raz všetkým za všetko, celému môjmu tímu, ktorí takisto boli frustrovaní, pretože všetci sa snažíme robiť na 100%. Takisto ďakujem Hyundai Slovensko, Hyundai Motorsport za podporu, za autíčko, pomaličky si na to zvykám. Každý asi pochopí, že ja sám to vidím na sebe, že s tým novým autom zrýchľujem od závodu k závodu a od závodu k závodu idem na ňom rýchlejšie a snažím sa vrátiť k tej rýchlosti zo Škodovky. Je to celé spôsobené len tým, že napriek tomu, že to auto je špičkové, tak jednoducho má úplne iné limity, úplne iné pocity sú v tom aute z tej rýchlosti a úplne ináč to auto funguje, aj keď tá technika je na rovnakej úrovni. Jednoducho proste musím s tým najazdiť nejaké kilometre ešte, aby som bol s tým spokojný ja, aj keď tie časy pre mňa sú dobré a dokážeme si myslím konkurovať aj Škodovkám. Takže s autíčkom je ešte hodne práce, ale je to na dobrej ceste. Ešte by som chcel povedať, že budúci rok by som chcel jazdiť trošku aj v Čechách. Samozrejme asi každý vieme, že v Čechách je to hra na mačku a myš, pretože je to tak ako v každej krajine, tí jazdci tie trate poznajú takmer naspamäť, jazdia tu desiatky rokov, takmer to isté dookola, takže naša cesta závodenie v Čechách bude prvú sezónu, veľmi ťažké vôbec dosiahnuť nejaký výsledok a asi vieme, že tam budeme za ovce, ale ako som povedal, ak budeme chcieť závody, kde máme vyhrávať, tak budeme musieť zmeniť šampionát niekde v Mexiku alebo v Lichtenštajsku alebo niekde, kde rally neexistuje a určite budeme vyhrávať. Takže práve to nás bude posúvať jazdiť závody, kde je väčšia konkurencia alebo veľká konkurencia, ak chceme niečo dosiahnuť v tom motošporte. Dosiahnuť preto, že mnoho jazdcov si povie, že rally je len hobby alebo len sranda, zábava alebo niečo. Z môjho hľadiska bohužiaľ ja viem, čo robím pre ten marketing a čo všetko robím pre tie médiá, preto aby to nejak vyzeralo. No a viem aj to, že pre mňa to bohužiaľ hobby nie je, pretože pokiaľ som si to platil zo svojich peňazí, tak som si zaplatil, odviezol, čo sa stalo, išiel som domov, pobavil som sa, užil som si, ale pre mňa, ak už to financuje fabrika, sponzor, či už mi dá niekto 100 eur, 500 eur, 5000 eur alebo 100 000 eur, tak sú to proste peniaze, ktoré tí sponzori alebo ľudia investujú do nás ako tímu a pre mňa to je jednoducho zodpovednosť a
nedokážem si povedať, sa idem zabaviť, idem sa odviezť, veď o nič nejde, nikdy nebudem majster sveta. Proste chcem robiť to, čo robím na profesionálnej úrovni, bez ohľadu na to, či budem 1., 2., 5., 50., je to jedno, ale tú prácu, ktorú odvedieme na profesionálnej úrovni, od mechanika až po spolujazdca, takže je to pre mňa určitá zodpovednosť voči partnerom, takisto voči fanúšikom, proste postupne som si na tom Instagrame, aj keď Instagram a sociálne siete nemám rád, samozrejme mi to žere obrovské nervy a nie je to pre mňa nič príjemné sedieť celý deň a odpisovať a písať a ďakujem, prosím, super, ale proste snažím sa každému odpísať, pretože si myslím, že bez tých fanúšikov by nebol ten motoršport tam, kde je. Som rád, že aj Jaromír Richárek ako Americo Racing pomaličky začína troška ten motoršport mi pomáha aspoň tými sociálnymi sieťami promovať a pridáme tam rôzne videá, príbehy a príspevky. Takisto Ďodi Bereš, proste jazdci, ktorí vždycky sa pozerali na seba, užili si svoj závod a išli domov, tak začínajú trošku dbať aj na spolujazdcov a na vás a na fanúšikov a troška vám ten motoršport približujú aj z ich hľadiska, z ich pohľadia. Takže to ma takisto teší. No a ešte by som chcel raz poďakovať všetkým za obrovskú účasť, obrovskú pomoc a držte vám palce. V ďalších závodoch nás čaká teraz Nová Gorica za budúci týždeň. To je závod v Slovensku, kde budeme bojovať o titul v Mitropa šampionáte. Keďže titul v zóne Strednej Európy sme sa stali neoficiálnymi majstrami a absolútnymi víťazmi tohto titulu, čo je pre mňa takisto po tej mojej krátkej kariére obrovský úspech. Takže zoficiálni sa to samozrejme po poslednom závode. Tak nám držte palce, príďte na všetkých podporiť na posledné 2 závody, kde nám takisto o nič nejde, vďaka tomuto pokašľanému Martinu, ale určite tam budeme, určite to Jarovi trošku znepríjemníme, aj keď asi nie veľa, ale aspoň trošku. A bude to Rally Moldava, Rally Liptov, nájdete si na stránkach. Pracujem ešte pretože je to obrovské množstvo ľudí, ktorí si pýtajú odo mňa nejaký merch, nejaké tričko, plagát, vlajku, značku, čokoľvek, takže robil som jeden webshop, ktorý som spustil, nakoniec ma ten človek zaviedol, takže to nedopadlo dobre. Teraz pracujeme na novom webshope, kde si budete môcť samozrejme ako fanúšici kúpiť trička a nejaký merch, ktorý máme, samozrejme podporiť tak tým, nejaký rozpočet a niečo. Verte mi, že nikto z tých tričiek nežije a nechodí na dovolenky. Takže budem rád, ak si kúpite tričko, čokoľvek z toho obchodu, sledujte Instagram, či je to tam iné vonku. A to je tak všetko. Takže life is too short, don't forget to enjoy it. Ahojte.